Oznámenie číslo 838, 31. marca 1939. Duchovná sebadisciplína, zvládnutie pozemskej práce je závislé od činnosti duchovnej. Vytrvať v neúnavnej duchovnej činnosti zaručuje aj trvalý vyšší rozvoj duše a preto tí, ktorí sa usilujú o vzostup, budú musieť vždy vynaložiť úsilie na ustavičnú duchovnú sebadisciplínu, budú sa musieť akoby prednostne venovať všetkej duchovnej práci a nenechať sa brzdiť pozemskými povinnosťami, lebo sa má získať oveľa cenejšie dobro, než sa vôbec dá získať pozemsky. A ak sa ľudská bytosť domnieva, že ju môže brzdiť pozemská činnosť, nebude jej v tom zhora bránené, ale môže očakávať len regresívne konanie v duchovnom ohľade. Preto by sa všetka jeho vôľa mala najprv zamerať na udržiavanie duchovnej činnosti, potom sa ľudská bytosť zbaví aj všetkých pozemských starostí. Ranná práca zostane pre vás vždy nenahraditeľná a preto by ste v nej mali podľa možností pokračovať, pretože všetky vaše sily sú vám v tomto čase k dispozícii a dokážu ľahšie preniknúť aj do vašich myšlienok. Preto majte vždy na pamäti nasledujúce skutočnosti. Všetko, čo sa vám postaví do cesty, môže len skúšať a zoceľovať vašu vôľu. Nesmiete podľahnúť týmto pokušeniam, pretože to záleží len na vašej vôli, lebo nespočetné bytosti stoja po vašom boku a poskytujú vám podporu, ak len máte v úmysle splniť duchovné dielo. Ponúkne sa vám úľava v každom smere, aj keď vám to nie je vždy zrejmé, pretože duchovne dostávate veľa toho, čo fyzicky necítite, ale čo vďačne pociťuje vaša duša. Tá istá myšlienková aktivita v pozemskej práci je rovnako duchovnou silou, ktorá vám je odovzdávaná, takže ste preto podporovaní takým spôsobom, že pozemská práca sa pre vás stáva prekonateľnou a preto za každý úspech vďačíte súbežnej aktivite v duchovnej oblasti. Starosti o to, ako zvládnete pozemské úlohy, zanechajte. Vaša zvýšená sila vôle, ktorú im venujete, skutočne nie je zárukou ich úspechu. Ak však budete duchovnú prácu vždy klásť do popredia, bude vám dopriaty všetok úspech. A tak je neporovnateľne cenejšie ostať v plnej dôvere svojmu duchovnému vedeniu, než chcieť dosiahnuť vytýčený cieľ vlastným maximálnym úsilím, ak má slúžiť iba k činnosti v pozemskej oblasti. Amen.